Krásne, ale aj neskutočne napínavé preteky zažili účastníci druhého kola seriálu Slovenský okruhový pohár 2018 na maďarskom okruhu Pannoniaring. Víťazstvo v kategórii STC si odviezol z oboch pretekov Marian Polóny na vozidle BMW. Druhá priečka do poludnia patrila Igorovi Vegovi na Honde a tretia Piotrovi Gavlikovskému na Porsche. Popoludní na druhom mieste dojazdil Arpád Vysokaj na BMW a za ním Arkadius Bačinský na Porsche. V rámci seriálu Mazda MX-5 Cup najskôr počas dopoludnia bral víťazstvo Jan Gravčák, no popoludní Roman Rosina. Trojicu najrýchlejších doplnil v oboch pretekoch Rasťo Salaj. V kategórii najsilnejších vozidiel BTC dopoludnia nádherne zajazdil Radek Hord na Porsche GT3 Cup, ktorý vyhral pred Jižím Procházkom na BMW M3 a na treťom mieste dojazdil Rudo Machánek na Mercedese AMG GT3. V druhých pretekoch zvíťazil Machánek, druhé miesto patrilo Hortovi a tretie Jižímu Hanákovi na BMW.